O 5 minút nech ste nachystaní, jasné? Niekto musí variť. To nemôžeš uvariť niečo normálne. Niekto počítať. Že najlepší na škole. Presne odpovedať. Nie, minus 15. Tak určite. Ale všetci. To je hnus. No ale to by stačilo, áno. Musia jesť. A nie je to prvýkrát, čo jeme. Jeme nenarodené kuriatka. Jeme nenarodené kuriatka. Naši. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.